Príjemný čas, milí priatelia a priateľky. Nech nás už pozeráte večer, ráno, popoludní, o polnoci. Sme tu znova s našou reláciou Pod javiskom. Možno ste si už všimli, že to pôvodné zadanie, že tu budeme rozprávať naozaj iba o konkrétnych javiskách, čiže skôr o divadelnom prostredí, že sme trošku rozšírili, čiže vás pozývame za scénu rôznych profesí, rôznych povolaní, rôznych príbehov a dnes teda budeme sa rozprávať najviac o obrazoch, ale aj o myšlienkach, o slovách, o víziách, o snoch a možno sa naozaj dozviete veľa zaujímavého z toho zákulisia, pretože našim dnešným hosťom je človek najpovolanejší pre túto tematiku. Volá sa Stanislav Stano Lajda. Vítaj, Stanko. Ďakujem pekne. A ty si tu nedaleko strávil študentské roky, pretože si chodil na Vysokú školu výtvarných umení, ktorá je tuto dole pod nami. Takže Bratislavu poznáš a poznáš aj tieto uličky, lebo sa zaujímaš o históriu, o minulosť, o plynutie času. Takže potom si sa presťahoval, si Žilinčan, aj rodeným, alebo teda tým zázemím. A tak nám porozprávaj niečo o svojom detstve, aspoň tak zrýchlene na taký úvod. Tak áno, narodil som sa v Žiline. Tam som aj vyrastal v takej veľkej záhrade s rodinným domom u starých rodičov. A títo žilinskí starí rodičia boli učitelia, obidvaja, tak mali doma veľmi veľa kníh. A nikdy som nemal zakázané tieto vtedy vzácne knihy si prezerať encyklopédie a Bremov Život zvierat a podobne. Odtiaľ som si odkresloval prvé obrázky zvierat a viem, že v jednej knihe takejto encyklopedickej, hoci to ešte boli černo-biele obrázky, ale ma uchvátil Tutanchamon. To bola asi prvá vec, Egypt, čo ma v živote ako z dejín umenia zaujalo. A si pamätám ešte, že so starým otcom sme šli na hlinisko, kde sa tehly vyrábali a tak. A odtiaľ sme zobrali hlinu a som si urobil asi takú veľkú bustu Tutanchamona, tej jeho zlatej masky a bronzom sme to natreli. Len si pamätám, že sme nevedeli s tou bradičkou, čo urobiť, s tou špicatou, tým vrkvočíkom, lebo stále nám to odpadávalo. Áno. No, tak klinec tam treba nejaký. Dali sme tam také drevo, ale aj tak to popukalo. No, takže to bola taká moja prvá láska. Už potom prišla éra, keď som bol taký pred prvou základnou školou, éra Vinetu, a to bolo veľké obdobie. Každý zbieral vinetovské fotky a čakali sme na každý diel, kedy príde do kina. Tak to bola taká slávnosť, lebo zo školy, keď sa chodilo do kina občas, tak to boli skôr také filmy ako Oslobodenie. A ruské a podobne teda sovietské. Áno. Partizánske. Na Vinetu sa určite nechodilo. No, takže to boli také lásky z detstva. A potom sme sa presťahovali do inej časti Žiliny. To sme mali zase také letné kino. Plátno bolo chrbtom otočené k mojej detskej izbe. Tak ja som poznal v podstate zvuk všetkých filmov, aj na ktoré som sa neprepašoval. Lebo sme tam mali takú tajnú dieru do toho kina bez obrazu. Hej. No. Tak to som počúval, až kým nezhasli svetla. Takže to detstvo bolo, si myslím, že trošku aj iné, ako je dnes. Dnes bývam v Činžaku a tie deti dokážu celé leto prestať pri vchodových dverách a tam, neviem čo, o niečom debatujú alebo nedebatujú, ale my sme... Ešte, že výjdu z iziem, lebo niekedy ani nevídu z bytom. Problém. Takže my sme chodili na všelijaké výpravy, ako sme sa hrali na rýchle šípy a hľadali sme nejaké dobrodružstva a tak ďalej, takže ja si na detstvo spomínam veľmi dobre a ešte, čo by som povedal, veľmi pomaly plynulo. Stihol som si niekoľkokrát zlomiť nohy, ruky a ja neviem čo, a vytknúť nohy a vylomiť zub a podobne, ale plynulo mi veľmi pomaly. Teraz ujde 10 rokov jak nič. Áno. A čím je človek starší, tým to rýchlejšie nejak plynie. Ale každému spravodlivo. Ty si spomínal, že si mal teda epizódky, že si
nevidel obraz, iba zvuk. A my teraz budeme aj počuť zvuk, aj budeme vidieť obraz, pretože máme tu dvojicu našich hudobných hostí, Denis Lacho a jeho parťák Stanislav Počají. Takže páni, nech sa páči. Rána sa rozpína, slza za slzou padá. Osud nás preklína, kde je to, mám ťa rada. Teraz trápime sa v tieni našich chýb. Tlačíme lásku, tak sa pohni, tak sa hýb. Nemôžeš ju tlačiť tam, kde sama nechce ísť. No jednu radu má, nechaj ju opäť prísť. A netvor hranice sieňou našich chýb. Nechaj ju voľne plávať, ako v mori pláva milión rýb. No tak vzdaj sa láske a nesnaž sa ju viesť. Ináč vzdá sa sama a nenechá nás prejsť budúcnosťou, ktorá na nás čaká. No tak vzdaj sa láske, aj keď ťa to láka. Oči mokré a ústa plné slov. Hľadáme dobré na splnenie našich snov. Ja ťa ľúbim, ty mňa tiež, tak kde je problém? Zbytočne sa snažíme jednoduché rozdrobiť na drobné. No tak zdaj sa láske a nesnaž sa ju viesť. Ináč zdá sa sama a nenechá nás prejsť budúcnosťou, ktorá na nás čaká. No tak zdaj sa láske, aj keď ťa to láka. Milión zážitkov a krásnych chvíľ, milión spomienok a prejdených míl. Nová nádej, nové svetlo našej lásky. Chcem ťa teraz tu, aj keď budeme mať vrásky. Prosím, daj nám druhú šancu. Prosím, daj nám druhú šancu. Prosím, daj nám druhú šancu. Môžeme zatlieskať. Ďakujem. Páni, sľubujem, že vám ešte dám nielen druhú šancu, ale aj ďalšie šance, pretože je to veľmi príjemné počúvať vás. Ale teda vrátime sa k nášmu hosťovi. A hovorili si, že to detstvo plynulo veľmi pomaly, ale predsa len sa to začalo trošku zrýchlovať. Najmä asi, keď si už bol v takom veku, keď si sa rozhodoval, aká stredná škola, a teda už si asi vedel, alebo kedy si vedel, že chceš byť nejaký výtvarný umelec, malovať, kresliť, niečo vytvárať, takéto vizuálne. Možno to bude znieť tak ošuchano, ale ako si pamätám, a ja mám pamäť pomerne veľmi dobrú, keď som mal 2 roky, si pamätám niektoré také drobné zážitky, alebo traumatizujúce, alebo niektoré takéto. Áno, keď zobrali brata na výlet a mňa nezobrali a tak, že som bol ešte malý, tak si to pamätám dodnes, tú traumu. A
čo si pamätám, vždycky už som mal tie pasterky nejak v rukách. Viem, že starý otec, on tak robil, že nás nenútil, ale dal mi papier na stôl a pastelky, keď videl, že ja čarbem po stenách alebo tak. S bratom zase on si pozeral všaké svetielka na primačoch, tak chodil s ním do dielničky, tam montovali z neho dneska elektrotechnický inžinier, neviem nakresliť ani čiarku, maximálne možno plošný spoj. A ja zase viem s veľkými problémami zapnúť rádio. Takže rovnakí rodičia, rovnakí starí rodičia, ale diametrálne odlišné záujmy. No takže už keď som tá výtvarná výchova, to bol najobľúbenejší predmet. A to už až tak išlo ďalej, že som musel ešte sebe stihnúť urobiť a potom ešte tým silnejším spolužiakom ešte. A oni sa hnevali, keď dostali za to 2, že som im to škaredo nakreslil. No, takže keď sme v nejakej 2., 3. triede mali kresliť, že čím budem, tak už som sa namaloval v pomalovanom plášti a so štecami v ruke. Takže tá túžba byť maliarom bola ako už dosť dávno. A ja som veľmi túžil ísť na nejakú šupku, zrejme najviac do Bratislavy. Ale mal som problémy s chrbticou, musel som cvičiť každý deň a mama sa zrejme bála, že to zanedbám, tak ma nepustili, dali ma na gymnázium. No, tam žiadny predmet takýto výtvarný nebol, ešte aj dejiny umenia, čo sme mali, tak to zrušili. Zrovna vtedy, keď som ja začal chodiť. Tak typujem, že áno, ale aj v tom dejepise, keď sa prišlo na konci nejakého obdobia ku kapitole kultúra, tak pani učiteľka povedala, že toto sa nemusíte učiť, že kto nechce, že to ona skúšať nebude. Takže som viac vedel o nejakej 30-ročnej vojne ako o Rubensovi. No ale tak toho som si naštudoval sám, takže to ma tak bavilo, si myslím, od nejakých možno 12 rokov ma otec zobral do kina na film v službách pápeža. Tak Michelangelo maloval strop ako tam pápež na neho kričal. Kedy budeš hotový. Je to hotové. No, a ja som prišiel z toho filmu úplne uveličený a si myslím, že to bol taký ten zlom, že som odložil tie dobrodružné knižky a začal som sa venovať takýmto. Už možno 14-ročný som čítal Mereškovského Život Leonarda, tak k čomu som sa vtedy nedostal. No, ale vtedy začala tá láska k umeniu, myslím, že tak prekvítať aj k tomu, tým dejinám umenia. Ja som zase máme objavil o Modiglianim. Tragická paleta sa to volalo. Aj s farebnými, zase bolo Caravaggiový. Farebnými ilustráciami. No dobre, ale už teda na vysokú školu ťa už mama pustila. A hneď si sa dostal, alebo ja tak tipujem, lebo ešte teda to treba povedať, že ty si študoval reštaurátorstvo, aj keď máš titul, teda rovnocenný akademický maliar, že ty si chcel ísť asi na maľbu a z rôznych dôvodov sa to nepodarilo, tak si išiel aspoň na reštaurovanie. Bolo to tak? Bolo to tak, no lebo ja som sa vždycky cítil akože maliar, no ale vtedy v tom období ešte socializmu to bolo také, že keď sa išiel otec spýtať, že ako mám veľkú šancu, že mu bolo povedané, že pozrite sa, my musíme zobrať 30 ľudí a môžeme zobrať 4, tak čo chcete. No takže mi bolo jasné, že tu mi asi pšenka nepokvete, jak sa hovorí. A potom som tam navštevoval určitých študentov a pozeral som, čo robia. A keď som videl, čo ich nutia robiť v tej dobe, tak hovorím, to není moc to, čo by som chcel. Aj si bol aj rád, že? A som bol rád, takže ja som vždycky inklinoval skôr k tomu starému umeniu. A takže som si povedal, a chodil som ešte jednému pánovi do Nitry, sa volal Jozef Kalina, on bol niekedy aj kastelán na Oravskom hrade, tam priamo býval a reštauroval nábytok a rôzne artefakty. A chodil som k nemu do Nitry, keď už bol taký starý pán, mal tam veľký ateliér na Chrenovej a tam som pričmúchol tomu reštaurovaniu, lebo aj tomu sa venoval hodne. No a sa mi to tak zalúbilo, že som tam prišiel, mne tu nesmrdil ten terpentín na tie vosky, mne to voňalo, voníval terpentínem, jak Gerva spievala. Takže
proste som bol rád, že som sa nedostal na tú maľbu konec koncov a začal som študovať toto reštaurovanie a tam sme mohli robiť aj kopie rôznych majstrov a rôzne techniky si skúšať a tak ďalej. Takže si myslím, že možno ten reštaurátor mal aj potom po skončení taký väčší prehľad o rôznych tých výtvarných technikách, ako keby som schodil na maľbu. A mohol som byť taký slobodnejší. Určite. A zároveň to reštaurovanie je také trošku zaznávané. Aj teda absolventi sú takí akože, že to sú, síce sú to maliari, ale teda oni len opravujú po iných. Ale mnohí sa potom venujete aj vlastnej tvorbe voľnej, takže nie je to celkom... A ešte v tej dobe, keď to skoro bolo možno len niekde na teológii, tak sme mali ikonografiu, v podstate náboženstvo, ako povinný predmet, takže ja som poznal všelijaké atributy svätých a tak, že na škole, v ktorej vládol vtedy veľký kulich, takže to bolo tiež zaujímavé, že takýto predmet som mal ako povinný. Tak pre mňa to znie ako taká alchymia, lebo určite ste tam robili s tými farbami rôznymi aj technikami, ktoré sa možno vtedy nepoužívali. Ja len tak, čo viem, ja som zase študoval estetiku, tak že vaječná tempera, tieto také, ale tie receptúry sú veľmi také tajomné, mysteriózne, až sa tak niekedy aj tak skrývajú pred tými ostatnými záujemcami, alebo človek si ich musel nejako vyhľadať v starých bachantoch a v starých knihách. Mal si aj ty takýto vzťah k tomu? Že to nebolo iba to malovanie, ale že tam bolo to duchovné nejaké? Áno, rozhodne. To lebo tam sa musíš vžiť do toho, keď robíš ten obrázok, trebárs, tak sa vžiješ do cítenia toho maliara a do jeho myšlienok a tak a si pripadaš, že ako keby si ty bol sám autorom toho diela, pretože to dielo je niekedy tak zničené, že naraz v 3. ročníku som dostal, tak by som povedal, čiernu plachtu, nejaký formát A1. Tam ani odborná konzistorička z Hradu, čo bola, nevedela v podstate moc, čo na tom je. Hovorila, že to kúpili za 400 korún v antikvariate, že niečo tam bude, tak nech sa s tým hrám. A ja som mal vtedy veľmi dobré oči, až niektorí hovorili, že by mi ich bolo treba vyškrabať, že až moc vidím do niektorých vecí. A hovorím, nemôže to byť nejaké holandské zátišie? Ono, že pán Lajda, holandské zátišie, a tam si nemyslíte, že vám dáme holandské zátišie ako v 3. ročníku, keď začínate, to je nejaký mazálek z 19. storočia, nejaký chudák. No tak nakoniec to bol nejaký Van Aelst, ktorý patril s Hedom a Kalfom k najlepším holandským maliarom teda 17. storočia. A nechali ti to? Nechali a hneď po zreštaurovaní to malo odhadnúť cenu 400 000 a teraz to visí na hrade v Bratislave. A keď som tam po rokoch to videl, že to tam visí, tak som išiel k tomu, že či tie retuše držia, či sa to nemení. No tá dežurná ma odtiaľ odháňala, že choďte odtiaľ, prečo to nemôžete tak blízko byť pri tom. Ja som pri tom bol rok, tesne som sa toho dotýkal. To ma nezajíma, choďte teraz odtiaľ. To sú krásne príbehy. No, tak je za to zodpovedná chudierka. No. Ale stalo sa, akože som prišiel k veľa vzácnym dielam, ktoré som reštauroval aj Benku Medňanského, rôznych zahraničných umelcov, takže bol to v podstate zážitok toto robiť. A ty keď to tak odkrývaš, alebo pokračuješ v tom, ty vidíš aj tie, ako to opravovali, treba, že sa tam pomýlil, alebo nakrivo, alebo inde dal ruku, ako bolo treba. To odhalujú tie rentgenové snímky. Napríklad raz som dostal s kamarádom takú úlohu opraviť po jednej študentke, ktorá už skončila, taký portrét kardinála v životnej veľkosti ako postava a on tam nejak žehnal rukou, ale ten obraz našli niekde na povale a bolo jak koberec s gulami, plátno a myši obžerali taký roštek. A to bolo niečo podobné jak pod tortu, keď si vystrihuješ ten podnos, tak boli tam 3 alebo 4 vinkle a ruka chýbala.
No ono ju tam nechcela nakresliť, alebo domalovať, doretušovať, pretože nevedela, ako vyzerala. No, tak nám to dali za úlohu, aby sme to domalovali. No a tá ruka mohla byť rôzne, ale takto sme si tak našli podobné malby tomu, že takže tam je teraz, ten kamarát nafotil moju ruku, takže tam teraz ten kardinál má moju ruku. Ale niečo podobné je aj v Sixtinskej kaplnke. Tam tiež jedna časť odpadla z tých Michelangelových fresiek, zrovna keď Pán Boh oddeloval svetlo od tmy a mal by len chudák páhil. Tak tiež je tam retuš, pretože s tým pájlom by to bolo neestetické. No, takže niekedy je nutné... Pánu Bohu ste dorábali ruku. Takže niekedy je to z takýchto skôr, by som povedal, estetických dôvodov dôležité urobiť. A v rôznych krajinách aj prístup k tým veciam, či sa to má domalovať, nemá domalovať, je odlišný. No a ty si čo myslíš? Citlivo, individuálne ku každej veci. Niekedy to je nutné, niekedy to nie je nutné. Že niekedy je sila v tom, že je to nedokončené alebo porušené. Nemci napríklad majú až také, že oni, keď tam je aj prešúchané zlato, oni to vyzlatia na novo peknými, neviem, acetonovými farbami to ponatierajú a tak ďalej. V Taliansku zase tie odpadnuté miesta doplňajú len takými šedými vodičkami, lebo tá biela plocha by moc bila do očí, takže moc tam oni nedoplňajú nejak. U nás je to také, no, s takými čiarkovou retušou takzvanou, to je podobné takej zvislej vyšívke, sa doplňajú tie miesta, u ktorých je, by som povedal, tak na 80% jasno, že to tam bolo tak. Tak vidíme, že je to naozaj že úžasný svet. Je veda, no, je to veda. A teraz sa ponoríme znova do takej zvukovej alchýmie a obrazov, ktoré nám prináša hudba. Neviem ti zabudnúť, ako si voňala, kde si mi sedela, kam som ti spal, kým si mi zostala, zmenená nepravá, kým som si od teba seba späť vzal. Dám si ma do tašky a tašku do dlane, na zips a na packu, na 1000 dní. Nech zas neukradne, duše z rúk svitanie, nech nie sme do seba a prichytení. Neviem ti zabudnúť, ako si voňala, kde si mi sedela, kam som ti spal. Ďakujeme a priznám sa ti, Stano, že podnetom, aby som ťa pozval do našej relácie, bola najmä táto tvoja kniha, ktorú si vydal a je to v podstate také tvoje celoživotné dielo, také opus magnum. Má to krásny názov, aj taký, že človek je zvedavý, keď to niekde zbadá vo výklade, že čo to bude, lebo Leonardo da Vinci je stále postava upradená tajomstvami, mýtmi a senzáciami
a priživuje sa na tom bulvár, alebo takí tí senzační spisovatelia, ktorí z toho ťažia všelijaké také lacné mystéria. Ale mne sa tento názov páči aj kvôli tomu, že on sa volá, že Odhalené tajomstvo Leonardovej poslednej večere, a to slovo odhalené je v zátvorke, čo naznačuje, že zrejme to tajomstvo je také, že tam niečo ešte ostalo na ďalšie odhalovanie. No a ty sa zaoberáš nielen teda Leonardom, ale konkrétne aj jeho veľdielom poslednej večeri, desiatky rokov možno už. Tak porozprávaj nám o tomto svojom príbehu životnom, ako si sa dostal a čo je tu to tajomstvo a v čom si ho odhalil a v čom ešte ostáva skryté. No, ja som mal, ako som spomínal, starých rodičov v Žiline a starých rodičov v Modre, takže tiež blízko Bratislavy. To boli vinohradníci a títo starí rodičia vo mne zanechali vždycky, teda trvalo takú veľkú stopu. A jedný, aj druhý. A títo zase trošku ináč, tí žilinskí. A raz mi starý otec práve, keď som mal 10 rokov, to všade rozprávam, ale je to pravda, tak nemôžem ináč, dal nečakanie malú čierno-bielú fotografiu. Ja som aj v tej knižke ju uviedol v takej životnej veľkosti, malinká, jak poštová známka oča. A som mal 10 rokov vtedy. Hovorím, to bola éra Vinetu a rýchlych šípov, Tarzana a podobne. Ja dodnes neviem, čo ma na nej zaujalo. Ale to bolo také zaujatie, že v momente to bola láska na prvý pohľad. Ja som si ju pozeral pod bratovým mikroskopom, takým detským, a som s tým obrázkom čierno-bielým bol fascinovaný. Už v 13 rokoch som urobil kopiu starému otcovi k 70-ke v Tempere, takže farebnú postnú večeru, pomerne takú veľkú. A odvtedy to v podstate so mňou ide celý život. A v tej dobe tiež tých materiálov nebolo toľko. Keď som mal asi 13-14 rokov, tak ma pustili v knižnici na moje veľké naliehanie už do tej časti, kde požičiavali také vzácnejšie knižky o umení. A keď som tam videl v jednej, ako vyzerá originál Postnej večere, tak som s tým bol, z toho som bol úplne zničený, že čo to je, taký čierny obraz, že tam skoro ani nebolo vidieť, čo tam je namalované. No ale keď som začal študovať na vysokej škole to reštaurovanie, tak práve začali reštaurovať túto Postnú večeru. To reštaurovanie trvalo 20 rokov a odstránilo všetky premalby, ktorých tam bolo neúrekom, smog, ktorý zakrýval tie krásne Leonardové tóny. A tá reštaurátorka, ktorá tam, hovorím, stravila 20 rokov života, odhalila tie nádherné farby, paletu, detaily Leonarda, ale bohužiaľ sa z originálu dochovalo už len 40%. Ja som si už povedal ako chlapec, že aby som ten obraz chcel vidieť, ako niekedy vyzeral, ako ten jeho stav pred zničením. Tak to bola taká meta, ktorú som celý život chcel naplniť. A keď už to bolo zreštaurované, už by tam nepribudol ani centimeter, tak som potom 10 rokov venoval práci na rekonštrukcii toho obrazu a milimeter po milimetri som sa snažil zrekonštruovať, ako to niekedy mohlo vyzerať. Samozrejme v menšej mierke, pretože originál má 9 metrov na dĺžku, tak ja som to robil 2,5 krát v zmenšenej mierke. Ale mne nešlo o to napodobiť Leonardov štýl alebo techniku alebo mierku. Mne išlo o to, či to vôbec, jak maketa hradu, či sa to vôbec dá zrekonštruovať tak silne poškodené dielo. A to bolo veľa štúdií a rôznych kópií, ktoré vznikali ešte za Leonardových čias a každá je trošku iná, že v tých detailoch sa rozchádzala. To bola proste tiež taká veda. A popri tom som si robil aj poznámky a vlastne som si uvedomil, že z tých poznámok môžem aj niečo napísať. A robil som viacero takých prednášok po všetkých kultúrnych strediskách a mi povedali ľudia, že keď o tom toľko viem, prečo nenapíšem o tom knihu. Tak som začal písať a nakoniec vznikla prvá kniha,
ktorá mala 500 strán a to bol celý život Leonarda, ale tak zameraný na poslednú večeru. A v tejto druhej knihe, ktorá vyšla v Lani na jeseň, tak tam práve som prišiel popri tej robote na dve také veci, že Leonardo tam nespodobil len apoštolov sediacich v nejakom pašijovom výjave poslednýkrát s Kristom, ale že vlastne každá tá postava predstavuje nejaké dôležitejšie postavy biblické, od Adama až po posledný súd. Takže vlastne naľavo od Krista je osobnosti Starého zákona, vpravo Nového zákona. A niekoľko rokov som hľadal dôkazy na to, lebo ja to, čo si hovoril o tých hoaxoch a konšpiračných teóriách, toho je dneska namraky a ja ich nenávidím, pretože len zavádzajú ľudí a robia si s nich srandu. Takže ja som to potreboval mať na to dôkaz sám pred sebou. Takže aj keď knižka vyšla, tak ja stále tie dôkazy zbieram. No a takže toto bola jedna moja teória, z ktorou ešte, neviem, nikto neprišiel. Čiže ako tomu rozumiem, je tam svätý Peter a on zároveň... Je Šalamún. Áno? Áno. Alebo Ondrej, že má takto ruky. Aha. A on, že vlastne to je tých 10 božích prikázaní, tak akože Mojžiš. A keď som si pozeral, ako v dobe Leonarda zobrazovali Mojžiša, tak som bol sám, keď ma to napadlo, s tým prekvapený, lebo ešte keď Leonardo mal 30 rokov, tak pozval pápež Sixtus do Ríma nejakých florenských maliarov, aby vyzdobili Sixtinskú kaplnku ešte dávno pred Michelangelom. A dodneska to tam je výjavy zo života Krista a zo života Mojžiša. A robil to Sandro Botticelli, čo robil slávnu Venušu, Domenico Ghirlandaio, ktorý bol učiteľom Michelangela a tak ďalej. A presne tá farba šiat a plášťa, ako použili oni pri zobrazovaní Mojžiša, použil aj Leonardo pri zobrazení Ondreja. Taký Judáš napríklad, čo by zosobňoval? Judáš mi vychádza, že by mal zobrazovať Herodesa. Herodes častokrát bol tak opretý o trón a načahoval ruku a presne to isté gesto Leonardo zobrazil Judáša ako zápornú postavu. Aj Herodes bol tá záporná postava. To je fascinujúce. A niekde si to publikoval v nejakej odbornej tlači, len v tejto knihe? Pretože máš na to nejaké odozvy už? Zatiaľ nie, pretože tá kniha teraz má výsť len čisto v angličtine a tú anglickú verziu skúsime poslať, takým by som povedal, expertom na Leonarda do Oxfordu, pánovi Kempovi a podobným ľuďom, ktorí sa celý život zaoberajú dielom Leonarda. A hovorím, rozhodne to ja nepovažujem za nejaký výmysel svoj, pretože mám na to stovky dôkazov, ktoré sa ani do tej knihy nemohli uverejniť. Už či z autorské práva sú na obrázky alebo podobné veci. Takže ja som to tam spomenul, lenže tiež nemôžem spomínať na 3 stranách dôkazy, pretože by to nikto nečítal. Znie to dôveryhodne a vieryhodne, takže budem zvedavý, ako sa to bude vyvíjať, to druhé tajomstvo, čo si odhalil. A druhé tajomstvo zase... To bola taká intuícia. Ja hovorím, alebo moja mama tiež hovorila, že je niečo medzi nebom a zemou. A ja keď som robil tú rekonštrukciu, tak tam bolo treba zrekonštruovať aj krajinu, ktorá je v oknách za Kristom, ako v pozadí toho večeradla. A ona symbolizuje ako ten druhý svet, ten prislúbený svet Kristom, do ktorého sa po smrti môžeme dostať. Ale je tam kostolná vežička, ktorá je v origináli možno 5 cm veľká. Proste ju, keď sa človek díva na origináli, tam skoro ani nemôže vidieť, lebo sa musí dívať z veľkého odstupu a tak ďalej. A ona má 6-hranný pôdorys, 2 okienka na každej strane, rímsičky, také tenké, že ja keď som to skúšal robiť jednak jednej, ja som nedokázal tak tenkú líniu, tenšiu než vlas urobiť. Na čo by tam ten Leonardo takéto detaily robil, keby to nemala byť nejaká realita? A hľadal som na internete možno 4 roky, nehovorím každý deň, keď som nemal čo robiť.
tak som vyhľadával kostolné vežičky, citádely, zvonice a tak ďalej. Nič podobné som nenašiel. A potom raz ja hovorím zo srandy, že som hľadal Mickey Mousea a zrazu vežička. Hovorím, ty si sa tu kde vzala? Ale to je to, že keď človek vie, čo hľadá, tak potom to neprehliadne. Tak ti to príde pod oči. A bolo tam našťastie napísané, kde to je, tak som si to dal do vyhľadávača Google Maps. A keď som chodil okolo s tou kamerou, tak presne aj tie kopce zodpovedali tým, ktoré tam Leonardo namaloval v tých oknách. A mne sa tam podarilo pred rokom aj byť v tej krajine. A ešte ma prekvapilo, lebo to mohlo byť v Austrálii, mohlo to byť v Anglicku, hoci kde. A je to len 100 kilometrov od Milána, kde namaloval Postnú večeru. A je aj dôkaz, že Leonardo tam bol, pretože zanechal, alebo zostala po ňom mapa toho údolia Valka Monika, kde sa toto mestečko nachádza, aj ten kostol. A tie kopce na 90% zodpovedajú tým na tom obraze. Samozrejme, že Leonardo nebol fotograf, takže nejaká štilizácia drobná tam bola, ale naozaj som presvedčený o tom, že teda túto konkrétnu stavbu, aj tú krajinu, akože namaloval, že není vymyslená, ako mnohí kunsthistorici, ktorí písali o Leonardovi, opisujú, ale že není imaginárna, že je reálna, čo by bolo dosť zaujímavé, lebo v tej dobe bolo ďaleko viac tých imaginárnych vecí. Vie sa len o Dürerovi, myslím, že z tých čias robil konkrétnu krajinu. Tak počúval by som ťa dlhšie, ale máme tu zase chvíľku na našu pieseň. Nech sa páči, páni. They call me the breeze, I keep blowing down the road. They call me the breeze, I keep blowing down the road. I ain't got me nobody, I ain't carrying me no load. There ain't no change in the weather, ain't no change in me. There ain't no change in the weather, ain't no change in me. I ain't hiding from nobody, nobody's hiding from me. I keep blowing down the road. They call me the breeze, I keep blowing down the road. I ain't got me nobody, I ain't carry me no load. To bol starý dobrý J.J. Cale v podaní Denisa Lacha a Stanka Počajího. A ja by som sa ešte stále rozprával o tomto, ale verím, že ešte budeš mať veľa nejakých platformiem, aby si toto svoje celoživotné dielo ďalej šíril. Keby som teda mal možnosť navrhnúť niekomu, tak by som určite odporúčal túto knihu na nejakú cenu za literatúru faktu. Ty napokon už máš jednu cenu Fra Angelica, ktorú si dostal pred časom. Za čo to bolo? Asi za
celkový prínos alebo spoluprácu aj s katolickou cirkvou, ja som evanielik, takže veľa asi evanielikov takúto cenu od katolických biskupov nedostalo, ale hovorím, ja tam nerozlišujem, viera je jedna a hovorím, veľa som robil pre katolickú cirkev, tak asi to bolo tak také... vítaj u katolíkov. No a ty, okrem toho, že dá sa povedať, že takto, ja by som povedal, že to nie je ani reštaurovanie, že to je skôr taká rekonštrukcia, ale taká veľmi ako tvorivá, že tam si spoluautor, skoro až by som povedal. A teraz, teda ty si urobil ten obraz, lebo však vieme, že to je nastená maľba, vaječná tempera väčšinou, a ty si to teda preniesol na plátno. Aké farby si používal? Olejové farby, lebo hovorím, nešlo mi o techniku. To sa dá urobiť možno nejaký fragment z toho aj jedna k jednej, aj nad tým ešte uvažujem, že by som možno len vo veľkosti jedna k jednej urobil aj možno takou nejakou podobnou technikou nejaký úsek toho obrazu, fragment, detail. Ale uvidíme, či sa k tomu ešte dostanem. Ale mne išlo len o to, či je vôbec rekonštrukcia tak zničeného obrazu ako možná. A našťastie bola, ja neviem, či tu môžem povedať reklamu na tú stránku, ale proste jedna internetová stránka, práve som ju našiel v dobe, keď som plánoval robiť tú rekonštrukciu. Niekedy tam boli asi 4 obrazy, teraz ich je tam niekoľko 100. Ja som neprišiel už nakoniec, keď som si raz pozeral, koľko je tam obrazov. Aká je konkurencia? Každý jeden sa dá zväčšiť niekoľkonásobne ako originál, takže môžeš mať na obrazovke trebárs oko tej Venuše od Botticelliho s každými puklinkami a tak, a chodíš si ľavo doprava, hore dole a tak. Ja som si dal teda nakalibrovať počítač, aby tá farebnosť bola čo najvernejšia. A milimeter sa dá povedať, milimeter po milimetri som rozmýšľal, ako to tam mohli byť, aké previazania, farebnosť a tak ďalej. Takže tá stránka mi nesmierne pomohla pri tomto. Ja som v tejto oblasti dosť perfekcionista a tým, že som sám chcel vedieť, alebo túžil vedieť, ako tá postná večera niekedy vypadala, tak hovorím, keby som tam ja niečo oklamal, zjednodušil si, tak oklamem v prvom rade sám seba. Takže ja som to v úvodzovkách robil tak akože pre seba, ale samozrejme, keď to je hotové, tak to chodí po rôznych výstavách. Už teraz to je na 13. výstave, bolo to aj v Ríme vystavené, takže v Čechách... Videl si originál na vlastné oči? Videl som originál hneď po revolúcii, keď sa dalo vycestovať, tak som tam v 90. roku v lete išiel. No a s čím som v podstate už nerátal, však bolo problém sa dostať aj na Balaton, takže vykápla aj slza, že konečne ťa vidím. A vtedy ju ešte aj reštaurovali, takže som videl ešte aj z časti rozrobenú, ako vyzerala predtým a ako už potom pri tom reštaurovaní vyzerala. Takže potom som ju videl ešte niekoľkokrát, lebo som tam bol ešte aj na výročie, 500. výročie dokončenia toho obrazu v 98. Takže niekoľkokrát som tam bol. No a teda tvoje dielo je v nejakej mierke. A aké má rozmery? Má 2 metre x 360. Aj tak je to dosť veľké, že keď to berem na nejaké výstavy, tak musíme takú väčšiu dodávku na to zabezpečiť, aj na tie doprovodné materiály, ktorých mám množstvo, aj by som povedal takú osobnú zbierku rôznych artefaktov, lebo tá postná večera, čo ťa len napadne, na tom sa vyskytla. Je to z môjho pohľadu najkopírovanejší obraz sveta a na druhom mieste môžeš hádať, kto je. Zase Mona Lisa od toho istého autora. Hej. No, ale určite je na celom svete ako veľmi známy tento obraz vo všelijakých variáciách. Dneska nevznikne v Amerike film, ani animovaný, že by už tie postavičky neboli v tom rozložení tých apoštolov. A pritom je to dosť pracné, lebo to je predsa len 13 postavičiek. Monu Lizu urobí to jedna postavička.
No, takže videli sme už aj všelijaké persifláže, aj paródy, aj nechutné interpretácie, ale je to niečo fascinujúce. Ja to zbieram a dodnes mám asi 5000 rôznych variácií tohoto obrazu, od serióznych, od takých umelcov, ako bol Rubens, Rembrandt, Warhol a podobný. Takže je to fakt taký fenomén, že koľkých umelcov alebo neumelcov tento obraz oslovil. A literátov a filmárov a tak ďalej. Ale teda nie je tvoj život naplnený iba týmto jedným obrazom alebo iba touto tematikou. Ty máš aj vlastnú tvorbu, voľnú tvorbu, aj keď je to znova tá klasická, poctivá asi malba olejom. Robíš aj karikatúry, ilustrácie, takže si aj voľný umelec. A čo sa mi na tebe veľmi páči a čo si cením, že si aj pedagóg, alebo bol si, lebo pokladáš za potrebné, aby si svoje znalosti, skúsenosti odovzdával novým generáciám. Ja som poznal podobného takéhoto pedagóga, ako si ty, Rudolfa Filu, na ktorého jeho žiaci a žiaci jeho žiakov doteraz spomínajú. Presne tak. Že to nebolo iba, že ich učil malovať a proporcie a techniky, ale on im dával taký vhľad do literatúry, do filozofie, do života. Som ono počul, že bol veľmi ľudský. Ja som ho teda poznal aj osobne. Asi raz sme sa len v živote stretli, že som bol u nich v ateliéri, lebo manželku mal, tiež pani Filová bola reštaurátorka. Takže som u nich strávil asi 3 hodiny. No, ale bol veľmi príjemný človek, ale poznal som ho len krátko, ale moji spolužiaci, ktorí chodili na šupku do Bratislavy, tak na neho naozaj veľmi v dobrom spomínali. No a ako spomínajú potom žiaci, či už minulé alebo súčasní, na teba ako pedagóga? Neviem, ale... Alebo čo im chceš dať? No, keď vznikla v Žiline stredná umelecká škola, tak v podstate ja som mal vtedy asi 50 rokov, tak si hovorím, že už je čas odovzdávať štafetu mladším generáciám. Takže som tam strávil 13 rokov, potom už prišiel dôchodkový vek a iné okolnosti, ktoré ma donútili v podstate zvažovať a odísť zo školy. No ale ako spomínam na to obdobie rád a hlavne na mnohé talenty, ktoré sa tam vyskytli behom toho môjho štúdia. A bolo aj veľmi zaujímavé, keď tam príde nejaké dieťa, ešte 14-15 ročné, a rastie aj fyziognomicky, ľudský, do tých 19 rokov, to už také sleční mladenci odchádzajú z tej školy, ale aj výtvarne, že pokiaľ na sebe pracuje. No. Takže to bolo veľmi zaujímavé, že akú cestu veľkú dokážu niektorí urobiť za 4 roky. Už potom, ja hovorím, ja som to cítil na sebe, že od tých 15 do 25 rokov to bol najrýchlejší rast kvality výtvarníckej. Už potom sa to tak zastaví a už potom človek získa nejaké skúsenosti a možno aj rutinu, čo je možno až trošku zle, ale takú profesionalitu. Ale už nemá až takú chuť experimentovať alebo hľadať nejaké nové štýly alebo čo. Ale toto obdobie tých 15-25 rokov je veľmi dôležité a keď to niekto zanedbá alebo prehrá sa na mobile, no tak bohužiaľ. No. A ešte mám pre teba, Stano, jednu tému, aj keď už máme iba pár minút, ale nedá mi to, aby som sa ťa neopýtal, pretože ty tu pracne maluješ desiatky rokov, aj Poslednú večeru a ďalšie obrazy, a taká umelá inteligencia ti to nasúka za pár minút alebo aj sekúnd. Aký máš vzťah k tomuto fenoménu? Pretože mnohí aj výtvarníci, dizajneri a umelci hovoria, že ich to pripraví o chlebíček, že jednoducho tá ľudská pohodlnosť je taká, že si dajú urobiť niečo v štýle Leonarda alebo v štýle Stana Lajdu a majú obraz, ktorý možno neskúsené oko ani nezbadá, že to nie je originál. Ja sa ťa môžem spýtať, teba fandíš futbalu alebo hokeju? Áno. A bavilo by ťa, keby robot miesto tých ľudí tam hral? Asi nie.
Lebo ten robot bude rovnako naprogramovaný, aj ten hamšík, alebo ja neviem, jak sa volá, šatán a podobný. Takže asi by to človeka už moc nebavilo, keby nejaký robot skočil 6,30 metrov do výšky. To musí byť človek. A ten človek sa narodil s nejakým talentom, väčším, menším. A niekedy aj ten menší talent môže veľmi ďaleko zájsť. Napríklad taký Van Gogh, keď si zoberieme. On nemal nejaké veľké školy umelecké. Jako mal talent, to je bez zesporu, ale že by bol frajer... Nemá akademické školenie, no. Ale že by bol nejaký frajer v anatómii alebo v perspektíve, to sa vôbec nedá povedať. Ale to srdce, ktoré do toho dal, tak toho predčilo pred všetkými tými akademistami, ktorí dokonale namalovali nechtíky a vlásky a ja neviem čo, uhry na nose. A proste Van Gogh je Van Gogh, ale to je srdce, to je duša, to není rutina nejaká naučená. A toto je robot. To urobí, čo mu naprogramuješ, to urobí. Ja viem, že ja si to trošku všímam, hoci som technický antitalent, ale robili aj rekonštrukcie Poslednej večere, takáto inteligencia. No, niečo tak zlé som v živote nevidel, pretože tá inteligencia možno, že o 10 rokov to bude zase iné, ale nevie napríklad sa vysporiadať s rukou. A palec urobí na druhej strane, áno, alebo urobí 7 prstov ale a tak ďalej. Ale to ide rýchlo, neboj sa, za chvíľu, ja viem. chvíľu nás ale stále si myslím, že ten ľudský vklad je ľudský vklad a robot to nikdy nemôže. Proste, to by bolo koniec ľudstva. Na čo by sme boli? Môžeme sa vrátiť potom na stromy, keby roboti tu za nás robili a písali knihy a skladali muziku a malovali obrazy, no tak ako potom pardon. No. Tak s týmito povzbudivými slovami do budúcnosti sa lúčim s mojím dnešným hosťom, ktorým bol akademický maliar Stano Lajda.